Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zopár, alebo nebude o zopár správach, alebo novinkách, ale bude to, najprv to bude update a správy, ešte sa posnažím priniesť. Ak teda nájdem nejaký zaujímavý content, tak spravím ešte dneska určite správy. Dnes by to teda malo byť, alebo toto video by malo byť hlavne teda o takom update a príprave na to, čo môžeme očakávať od toho daného chartu. Prakticky sa tam príliš veľa vecí nezmenilo a tí, čo sledujete môj kanál, tak vám to mohlo dopomôcť. Tie analýzy, ktoré robíme a ten livestream, ktorý som robil v piatok, mám taký pocit, vám mohol dopomôcť k tomu, aby cez víkend ste spravili nejaké slušné percentá. Čiže celkovo som dával, mal som dneska robiť livestream, dával som to na Patreon hlasovať, dával som to na Twitter hlasovať ľuďom na Twitteri, že či teda môžem si oddychnúť a spravím až livestream v útorok, a vyzerá to tak, že prevažná väčšina ľudí povedala, že áno, že dnes to nemusí byť, že môže to byť úplne v pohodičke práve v útorok. Čiže vyzerá to tak, že livestream si spravím až v útorok, a preto robím to updateové video na Bitcoin, aj keď sa tam príliš veľa vecí nezmenilo, ale predsa sa nám uzatvára, alebo teda sa nám uzavrie týždňová sviečka a zajtra budeme mať otvorenie S&P 500 marketu, a to práve treba sledovať. Dobre, poďme teda rovno najprv na chart, čo sa týka, alebo teda ideme rovno na chart, čo sa týka správ, toto si všetko prebehneme. Zatiaľ tu nemáme nejako príliš veľmi negatívny víkend, ako si môžete všimnúť, tie coiny v top stovke nie sú príliš na tom najhoršie. Hej, Teru a Lunu vôbec s tým nejako príliš veľmi nerátam, nepočítam, čiže toto by som trošička ignoroval skrz toho, že nevieme, že či príde nový token alebo nie, a takéto menšie spamätanie, akože 69% je úplne vynikajúce, ale neočakávam, hej, že budú z nás v skorej dobe nejaký milionári, lebo fakt tu na nemôžete dávať do toho projektu nejakú dôveru teraz, len je to čisto a čisto špekulácia. Zilliqa, Terra Fuel, Theta Fuel, Stack, Clayton a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa reka najväčších lúzrov dneška, tak to je Phantom, Decentraland, ApeCoin, Gala a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin. O čom som prakticky rozprával je, že tí, čo prakticky sledujete tento daný kanál, tak ste mohli využiť minimálne 3 trady, a to práve tento daný trojuholník, ktorý tu bol zobrazený, čiže up zhruba nejakých 7%, takisto 6% progres smerom dole následne, a takisto toto dané využitie, ktoré tvorí zhruba nejakých 5%. Čo sa týka páky, tam si viete celkovo natočiť aj v takomto menšom, pomalšom markete nejaké slušné percentá, čiže toto sa dá celkovo využívať, hlavne keď máte stanovený nejaký takýto jasnejší pattern. Čo sa týka dneška, pochybujem, že dokážeme preraziť túto danú hodnotu, aj keď ju atakujeme, čiže treba pozerať sa na to, že nám ostáva ešte 7 hodín 22 minút, čiže ak by sme náhodou zažili breakout, čo zatiaľ teda jednoznačne nezažívame, na 4 hodinovke vidíme aj nejaké menšie spomalenie, a takisto aj na 12 hodinovke to zatiaľ teda sme na rezistencii, na tejto rezistencii, ktorú tu mám zaznačenú, tú červenú líniu, ale takisto nám tu podporuje tú rezistenciu aj 21 a 30. Čiže určite teraz sa oplatí sledovať ten daný market. Ja sa bojím takýchto, nie že bojím takýchto daných marketov, ale v pondelok sa bude otvárať S&P 500. To v pondelok tie main hours sa budú spúšťať zhruba o nejakej 15:30 našeho času, čiže môžeme uvidieť oveľa väčšiu likviditu, a pochybujem, že Bitcoin bude robiť niečo iné a zásadnejšie, než spraví S&P 500, čiže určite práve treba sledovať tento daný market, a určite treba mať niekde vzadu v mysli to, že o 15:30 sa môže stať alebo otočiť market úplne opačným smerom a môže Bitcoin buď obrovský dumpovať alebo obrovský pumpovať, čiže aby ste neboli prekvapení z tej danej likvidity, ale myslím si, že celkovo to spomínam dosť dlhodobo, S&P 500, a ak, hej, počítam, že by mohla to byť celkovo, ak neprídu nejaké šalené správy, a zatiaľ teda nepociťujem žiadne správy, alebo teda čítal som nejaké makroekonomické správy a zatiaľ žiadna panická správa pre Wall Street tam neprichádza, čiže dá sa celkovo očakávať, že by mohli ísť testovať 21, po prípade možno nejaké 2 pozitívne týždne by určite pomohli marketu, aj keď sa blížime k tomu danému dátumu, že toto by mal byť taký ten posledný týždeň, lebo teda máme 2 týždne, ešte mám taký pocit predtým, než príde Federal Open Market Committee, ale ten posledný týždeň neočakávam, že bude nejaké úplne šialené hodnoty dosahovať celkovo market skrz toho, že už budú čakať na vyjadrenie Federal Open Market Committee, lebo majú meeting, ten kalendárny meeting zobrazený na 14. júla, je to prakticky nejaké 3 týždne, čiže teoreticky nejaký týždeň, 2 by sme mohli mať
nejaké tie pozitívne, ale tu na budú veľké očakávania, alebo teda market bude celkovo zastavený. Myslím si, aj S&P 500 a takisto aj Bitcoin, kedy môže byť trošička jemná likvidita, ale nejaké šialené uzatvorenia tam nebudú. A uvidíme, že hej, aké výsledky prídu v Amerike, čo spraví Fed, ako sa zariadí Fed, čo bude všetko pripravené na stole, čo nebude pripravené na stole, čo rozprávajú a čo robia, čiže uvidíme. Zostáva nám ešte zo pár dní. Nechcem špekulovať skrz toho, že nikto nevie, že čo môže tam prakticky povedať Fed, skrz toho, že my takéto dáta ako oni nemáme. A predsa, hej, oni sú tí, ktorí ťahajú prakticky za nitky. Preto práve teraz ja skôr očakávam, že by sme mohli mať nejaký pozitívny týždeň, pozitívnejší týždeň na Bitcoine, ak teda to bude celkovo súhlasiť aj s S&P 500. Čo sa týka ďalšieho indikátora, ktorý by ste si mali určite všímať v pondelok, tak to je práve dolárový index. Dolárový index je zatiaľ teraz zatvoril tak dosť nenegatívne, ale je tu teda možnosť na to, aby prepadával ešte nižšie. Hlavne teda, keď si všimnete, že je teda pod 21, čiže on nezatvoril ten daný trading week nejako úplne najúspešnejšie, keďže tu máme nejaké vyklesanie, ako si môžete všimnúť. Zatiaľ teda bude tu ešte jedna supportová, veľká supportová hodnota na hodnote 102 bodov a potom možný až prepad na tú stovku, ak teda si neudrží túto danú hodnotu. Ak by sme teda padali a vyklesávali až na stovku, tam sa dá očakávať, že S&P 500 sa nadýchne, pozitívne nadýchne a takisto aj Bitcoin. Čo sa týka Bitcoinu, zatiaľ tu nemáme nejaký negatívny týždeň, keďže sme tu mali aspoň obrovské pozastavenie a na to som už upozorňoval minulý týždeň, že tu máme obrovské pozastavenie, alebo tento week, stále vidíme taký obrovský week, zvýšené volume a to nám značí, že už je tu nejaké postupné, aspoň teda zastavenie tohto daného marketu, hlavne keď máme takéto obrovské vyklesanie marketu. Čiže zatiaľ sme mali, toto ja považujem celkovo za pozitívny týždeň, aspoň za pozastavenie pozitívny týždeň a pozastavenie toho šialeného prepadu, ktorý sme tu mali a tým pádom sa môžeme pozerať na to, že dúfajme, lebo zatiaľ, hej, pokiaľ sa neotvorí S&P 500, nejdem rozprávať, že teda prebijeme niečo, alebo teda prebijeme rezistenciu, alebo prebijeme supportovú hodnotu. Zatiaľ treba počítať stále, aj napriek tomu, že tu máme víkend a že to vyzerá trošička pozitívnejšie skrz toho, že atakujeme zase hodnotu 21. Zatiaľ, pokiaľ ju neprelomíme, pokiaľ nezačneme zatvárať nad touto danou hodnotou, treba rátať práve s týmto daným scenárom. Hej. Čiže ono celkovo v pondelok by sme mali mať nejaké vyjadrenie. Zase môžeme ísť do strany, ale skôr to vyzerá tak, že ten market sa chce niektorým smerom pohnúť. A pravdu povediať, zatiaľ teda nemám tu žiadne dáta, ale keď sa pozrieme na Stochastic RSI, Stochastic RSI vyzerá vynikajúco, sú zase otočený smerom hore, čiže tu je celkovo pozitívny nádych. RSI-ko s EMA-kom, tí sú stále ešte v negatívnom teritoriu, ale aspoň nie sú krosnutí smerom dole, ani náznak tu neprichádza krosnutia smerom dole, ale je to všetko nasmerované hore, čiže minimálne vieme povedať, že už sa dostávajú do RSI-ko s EMA-kom sa dostáva do nejakej neutrálnej zóny. VT Cross je nasmerovaný smerom hore, čiže to je takisto pozitívne, aj keď je zatiaľ teda stále ešte v negatívnom teritoriu. Čo sa týka tej pozitivity, to, že sú otočené indikátory smerom hore, je pozitívnejšia vec, že sa snažia výjsť z tej bearish zóny, ale oni tam budú dlhodobo a oni sú tam dlhodobo, čiže stále je to prakticky to isté, pokiaľ Bitcoin neprekoná určité zásadné levely, tak nemôžeme rozprávať o nejakom bull markete a pôjdeme aj na weekly chart, keďže sa tam udiala nejaká zásadná vec, ale ešte si prejdem ADX. ADX nám naznačuje, čo je jednoznačne, že tu máme aj spomalenie, čo sa týka toho progresu medveďov, bíci. Zatiaľ je to také nerozhodné. Vidno, že proste tento market proste čaká na S&P 500. Nič iné tu nedokážem. A vidno tu proste fakt, že na tom ADX plne vyklesávanie, žiadny záujem bíkov ani medveďov, žiadny nejaké šialené volium, šialené odrazenie, šialený sentiment ani u bíkov, ani u medveďov. Čo ináč sa môže stať, alebo teda na čo by som sa pozeral, ak by náhodou neprišiel žiadny update, alebo nemali by sme live stream a tento market by sa rozbehol, čo môže byť pozitívne? Môže byť to veľmi pozitívne, ak začneme zatvárať práve na touto červenou líniou. Keby náhodou táto sviečka prerazila túto rezistenciu a zatvorila na 30 500 dolárov, tam môžeme mať ďalších 12 hodín výlet až na hodnoty 33, po prípade až tej hodnoty 35 500 dolárov. Čiže skôr treba aj od bodu k bodu. Nebudeme určite v bullish teritoriu, hej, zatiaľ to, o tom nemôžeme ani snívať, ale až po prerazení tejto danej hodnoty by som sa pozeral na nejaký poriadnejší trade, alebo že môžeme sa odpútať od nejakej hodnoty 30 tisícky, keďže stále je to isté. Proste rezistencia 30 tisíc 100 dolárov, supportová hodnota 26 tisíc 800 dolárov. Čo je celkovo divné, alebo teda čudné a historicky také veci som ešte ani ja nezažil,
Je týždenná sviečka. Síce nám ostáva ešte 7 hodín 15 minút, ale týždňová sviečka, máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a teraz 8 sviečku negatívnu. Tá sviečka, pokiaľ sa neuzatvorí nad hodnotou 31 200 dolárov, tak ostane červená a historicky Bitcoin nikdy v živote nebol na takýchto daných hodnotách. Čo je celkovo pozitívne, že aj na weekly sviečke vidíme tu na obrovské volume vykúpené, alebo teda bolo tu vykúpená hodnota veľmi rýchlo, kedy sme padli na 25 500 dolárov a prakticky sme zatvárali túto sviečku na hodnote 31 000 dolárov, čiže tu na vidno, že práve medzi týmto daným teritorium je tu strašne veľa ľudí, ktorí proste budú vykupovať ten daný market. To neznamená, že neprepadneme cez tú danú hodnotu, ale vidno aj na weekly charte, že je tu mierne spomalenie toho daného prepadu, čiže zatiaľ teda tá hodnota 27 000, čo je prakticky 200, nám stále bude slúžiť ako jedna silná supportová hodnota. Ďalšia hodnota je práve tá 200, tá červená línia, tá sedí na hodnote práve teraz počas natáčania tohto daného videa na hodnote 22 000 dolárov, skoro rovných. Ak by prišiel nejaký push smerom up, nebudeme ešte v bull markete, pokiaľ sa budeme držať prakticky pod hodnotou 44 000 dolárov. Ak by náhodou sme začali sa odrážať a mali pozitívny týždeň, celkovo by nás to mohlo dotiahnuť možno v prebehu jedného alebo dvoch týždňov až na hodnoty 36 400 dolárov, kde by mala byť prvá brzda a taká tá ďalšia brzda alebo supportová hodnota je až na hodnote 40 000 dolárov. Ale ako hovorím, bull territorium je práve táto daná línia, alebo práve táto daná zóna, aspoň počas natáčania tohto daného videa. To je zatiaľ hodnota, ktorú chceme prekonať, aby sme zase sa nadýchli nejako pozitívne. Čo sa týka toho daného marketu, že či dokážeme odpáliť alebo nie, zatiaľ by som sa príliš veľmi nespoliehal na to, že nám príde nejaká bull sezóna, skrz toho, že aj market zažíva, aj celkovo tradičná ekonomika zažíva, alebo teda ekonomika zažíva také časy, ktoré nezažívala, alebo nie sú pre ňu úplne bežné, kedy fakt, že ani market, ani Wall Street nevie, že ako Fed zareaguje, ako vyriešia ten obrovský problém, ktorý majú s infláciou, keďže príliš veľa vecí tam nerobia. Čiže aj takisto aj tradičný market, tradičný sektor má tu nejaké nové veci, čo sa mu dejú v markete, na ktoré proste len treba čakať a na to následne reagovať. Čiže myslím si, že by sme mali byť pripravení na každú jednu situáciu, aj na pozitívnu, aj na negatívnu. Tí, čo neviete, že či teda nakupovať dip alebo nenakupovať dip, myslím si, že tu na nie je čo riešiť. Hej, tu na nie je čo riešiť. Proste sme v tom, pokiaľ sme na weekly charte alebo na daily pod 200, na daily pod 200, pokiaľ sme pod hodnotou 43 000, 44 000 dolárov, je to buy the dip situácia. Ako náhle pôjdeme nad hodnotu 44 000 dolárov, proste tam buy the dip už nebude príliš veľmi dávať logiku, lebo sa budeme dostávať práve do bullish teritoria, alebo teda do bull marketu. A vy v bull markete sa chcete skôr pozerať na to, že budem hodlovať na skorých začiatkoch a potom následne v tých takých koncoch, postupných koncoch začať odpredávať, kedy tu bude každá jedna celebrita, každá jedna športová celebrita, každá, proste všade zase bude sa objavovať Bitcoin, bude tu ten market až príliš rúžový, pozitívny, všetko to bude úplne najlepšie, vtedy sa treba začať pozerať skôr na odpredaj, nie na následné nákupy, čiže to je presne chyba ľudí, ktorí robia, ale zase, hej, každý sme si tým prešli, ja som bol taký istý, čiže nie je to vaša chyba, ale je to prakticky len tá taká neskúsenosť a treba sa z tej určite poučiť. Čiže nikto nie sme dokonalí, je to úplne normálna bežná vec, čiže netreba si robiť z toho nejakú hlavu, aj keď ide o vaše peniaze, len treba byť proste na to trošička realistickejšie, byť postavený k tomu danému marketu. Toto by bolo videjko na dnes, alebo aspoň taký menší updatek. Určite sledujte zajtra tých 15:30. Ráno môže byť trošička ešte nudnejší. Možno budeme mať nejakú úplne šialenú akciu, hlavne teda mohla by prísť tá akcia, keby sme náhodou zatvorili za tých 7 hodín nad hodnotou 21 a 30 na 12 hodinovke a potom uvidíme, hej, ale ja skôr očakávam, že ten market sa bude plieskať stále medzi tou 30 tisíckou, 28 tisíckou, možno ešte vyklesáme na 28 a následne sa vrátime naspäť na tie hodnoty blízkej 30 tisícke a uvidíme zajtra, že ako otvorí market. Keď otvorí pozitívne S&P 500, dúfajme, že teda Bitcoin ho bude nasledovať a môže sa poťahnúť na nejaké zaujímavé hodnoty, aby boli nejaké možnosti na take profit pri tých holdcoinoch, ktoré sú úplne, ale že úplne vo vyklesávaní, alebo teda nakúpené vo vyklesávaní. Zatiaľ vám teda prajem pekný deň, dúfam, že tradujete bezpečne, tradujete s malou pákou a tí, čo nemáte skúsenosti, že sa ešte len učíte a dávate tomu čas a priestor, lebo ten market tu bude dlhodobo. Vidíme sa zatiaľ v ďalšom videu, prajem vám zatiaľ pekný večer. Čaute.